Už zajtra je tu babie leto a my poletíme. Walter, a neber príliš veľkého mravca. Nech sa zje naraz. Zohrievaný už nie je dobrý. Prečo? Ja mám rada aj zohrievaného. Len pekne zober čo najväčšieho, Walterko. Vezmem takého, aký zostal prilepený v pasci. Už aj tak idem neskoro. A nezabudni cestou vyzdvihnúť za vedro mušného tuku. Oci, ideme ešte skúsiť to lietanie? Nechápem, čo z toho robíte takú udalosť. Pustí sa vlákno, poletí okolo stromu a je po paráde. Babie leto je najlepšie z celej sezóny. Našimi vláknami zdobíme strom a všetko je krásne. Oci, tak pôjdeme? No tak dobre. Ale musí sa ešte niekto pridať. Detko, babka. Jasné, s nami môžeš rátať. A ide sa. Čo sa stalo? Walter zletel. Nezletel, skydol sa. Nespustilo sa mi vlákno. Potlač, či ti ide? Hádam si nestratil vlákno. Bolo toho na teba v poslednom čase príliš. Keď som bola malý pavúčik, tiež som nemala vlákno a nevedela som lietať. Tak ako teraz pôjdeme zdobiť strom? Veď na ockovom vlákne letíme my všetci. Tak nepôjdeme, a čo? Ale Pravda, že pôjdeme. Aké by to bolo babie leto bez našich letiacich pavučiniek? Hlavne by sme mali vyraziť po toho mravca na večeru. Veru? a ja pôjdem. Tak ja sa môžem spustiť po ten muší tuk. A ja sa zatiaľ postarám o teba, Walter. Dáš si vonný kúpeľ a teplý obklad. Kde je zas túto sezónu tá pasca na mravce? Nechápem, prečo to tí ľudia stále dávajú na iné miesto. Babka, pozri, ľudské vlákno. A nie hociaké, hodvábne. Aké je pevné. Veď by sa nám mohlo hodiť na lietanie. Len či je dosť dlhé. Aha, tam je. Dedo, poď sa pozri, čo sme našli. A ja som našiel, pasca je pod stolom. A sú tam mravce? Ani jeden. Ja som to vedela.